Niečo zlomalo, som tak vyčerpaná, že vidím dvojmo. Najvyšší čas s vami niečo urobiť. Jediné, na čo ste prišli, je to, že moje žene je zle. Poznáte mechanizmus, akým pôsobí na nervovú sústavu? A nafetovať tehotnú ženu na pokraji. Kolapsuje, podľa vás úplne normálne, čo? Sestra! Čo sa stalo? Začala sa jej odlučovať placenta, musím urobiť akutný cisársky rez. Nesmiete vstávať. Doktor Ľudský. Dnes o 19:30 na Wow.